počúvate dopravné správy. Na nehodu upozorňujete za Liptovským Michalom smerom na Galovani, zdržania ale nehlásite. Vo Vysokých Tatrách pred Tatranskou Lomnicou smerom stavba Straklášiny sa priamo kraju pri ceste Srny. V Garinovej pred cintorínom Vrakuňa smerom z centra. Naše správy môžete doplniť kedykoľvek. Daniel Balucha bezpečne plynu. Zelená vlna 0800 900 800. Rádio Slovensko, Nočná pyramída. Dnes hrá hlavnú rolu v dnešnej vedeckej nočnej pyramíde hyaluronan, tak aby to bolo úplne presné. Naším hostom je pani doktorka Katarína Valachová, PhD, z Ústavu experimentálnej farmakológie a toxikológie Centra experimentálnej medicíny Slovenskej akadémie vied a už nám stihla povedať niekoľko zaujímavých výrazov. Ja by som si to mohol písať, čo všetko by som chcel, aby ste nám dovysvetľovali. Napríklad reaktívne formy kyslíka, to je niečo, čo ste už